Prosím, čierny Bože, daj ockovi silu. Prečo máme rasistov, kurva? Kvôli čomu? Čo sa zmenilo na našom streame, zrazu sú tu rasisti do piče, nikdy sme neboli? No i Vormsovia, bude tam dá hrať Ranked a neviem, či tam je aj duo teda, ale malo byť, myslím, že my dvaja proti dvom nejakým, vieš? Čo to hráme teraz? Vormsovia, aj? OK. Worms VMD. Vidíte hru, alebo nevidíte? Že... Nevidíte, OK. Skúsim takto. Nevidíte? A skúsim takto, možno teraz. Nevidíte ani tak, hej? Super. No už. Nie. Multiplayer, nice. Chcem mi to nejaké vybrať? Afro? No a? Aztékovia, ugáč? Moji červici, aký budú čet? Kaktus? No a? Kaktus, ako chceme isto. I'll have you arrested for that. Cool off. Gosh. Amazing. Soulman. Super. Počkaj. Tu bol niekde Nemec. Excellent. Fuj, teraz ne, toho si dám. No a... Ty, koho počuli ste to? Čo ti jebe? Dobre, takže mena. Bex. Kto ešte? Dodien. Maestro. Kto ešte? Všetci by sa vyskurvené červíky? Strašne spamujete, nevidím ani vaše niky. Braňo Mojsej? Braňo Mojsej, kapzlokom, ty kokor, jasné. Ja vás zajebem. Tak spamujete, že si nevidím ani ten nik skurvený. Počkaj, kde je? Už hľadám, počkaj, vydrž. Hnusák Viktor tam musí byť. Hnusák Viktor tam bude určite. A koľko ich môžem premenovať? Iba týchto? Hnusák Viktor tam je. Magikarpa? Magikarpa tam môžeme dať. Magikarp. Počkaj, ja si premenovám, že červíkov práve. Magikarp. Ajde začal jesť. Všetci spamujú svoje linky, skurvené. Keby som tam sám seba kápo, tak nikdy nemôžem prehrať, rozumieš? Mám tam sám seba? Rest? OK. Ten vždy vyhrá, vždy na stragu bude mať. Je vás veľa, ktorý by som tam najebal, chápeš, čo vám to jebe, čo je, čak vás je kurva 1300. Nejakú ženu? Ktorú? Máme ich tu viac, kávu. Dajme ich right. Potrebujeme jednu ženu. Dáme tam Peťu, alebo Monču, alebo Lenu, alebo koho? Dominika. Dám ti hneď ináč vydať. Neviem, ako sa spravíme, Žolo. Ideme multiplayer iba proti sebe, alebo tam môžeme ísť aj online nejako, nie? A nemôžeme ísť ranked, že dva ja proti dvom? Peťu? Môžeme ísť ranked proti dvom? Team Cactus.
Tak to žádno. A někdo dal sub, lubím vypic. Velký dík, bra, jak se máš, kápo, jak se máš? Safe, mám to. Práce, meso. O, multiplayer, počkej, zkusíme to takto. Takže ranked tu je 1v1, quick game, rose game, host game. Nevím, jak to spravíme. Lubím vypic ještě raz, dík za subin, starý, dík. Koľko si je top, to by som tam mal dať? OK. Mám myslím, OK, OK. Miesto koho? Miesto mňa. Kokísek. Dve K tam máš, tuším, či? Kokotek. Čo? Čo si povedal? Proti sebe. Jako chceš, môžeme. Alebo môžeme ísť online nejako, jak chceš. Dve S? Tam sú dve S do piče, dve K, kurva. Neviem, že do piče. Daj mi nejakú ty invite, kurva, ty to nejako správ, ty si tu šéf. Čo si hral? Skúsim. Vieš, čo sa mi stalo, ty koko? Nie. Som mal rank 2 a si zober, že mi to sekla hra normálne. Že typek som mal na haku, išiel som dať pastvu a rýchlo som ju zrušil. A že idem zobrať toho druhého, nie, lebo to zoberš hneď. No. Dáva dole. No a vtedy mi to seklo proste. To je dobre. A proste 3 ranky dole. 3 ranky dole odjebalo? Pokrcal by som sa. No poďme, daj mi nejakú invite, Gabo. Ako ty koko, ja neviem. Host game. No, správ kľudne. A daj iné v... Poď. Dar. Máš? No, čo si mi to robí? Connecting. Som tam. To ideme proti sebe? Tam budú iba 4 červy? Mám tam viac. Team Cactus. Nie, nedávaj mi ich 8, jebe ti. Koľko, 5? Mne sa iba 4 dá, mne sa to nedá viac zväčšiť. Neviem prečo. Mám tam mapu. Jakú chceš, takúto kľudne, to je jedno. Tam je 30 sekúnd, že môžeš ísť, nie? No. Dávam sa ready. Kedy príde Lukáš do piče, keby sme viacej, kde by bola sranda aj kokot. Lukáš to ešte nemá, tuším. Nemá? A už je doma, či není? Nie. Nie? Kedy príde do piče? To změní běh vojny. Uá! Dobre, čo máme robiť? Mňa? No. A běh si tam hneď do piče vedľa teba, kurva. Braňo Mojsej. To je hudbička do piče, to je hudbička, kurva. Čo hovoríš na hudbičku, môže byť? Čím sa to volá nejakým normálnym formsovia, či? Á, presne ty kokot. Ako jebe ti, dobre. Hej? Máte dôl! Poďte, to musíme trošku tichšie. Jako ale? Počkaj, ja hrám? Čím sa vyberajú zbranie? Takisto ako starý, shift pravý. Och ty koko, to čo mám spraviť ako jebeti? Fúúú! Fúúú, počkaj, koľko mám sekúnd 16? Žela ťa zajebem, to čo mám spraviť? Neviem. Čím sa to... Čo mám... Mezerníkom? Poď. Dobre. Žela ťa zajebem, ty skurvený, neviem, či ma to ovláda, ty kokot. Chápeš? Ja kurva neviem, či ma to ovláda, ty idiot. Bože, ty šťastko skurvený, ty koko, to mám aj nagrcanie hneď. Kotko tam už má nahrané 4 hodiny, vieš, a bude tu teraz machrovať. Idiot. Ja? Hej. Jebni mi tam minu na hlavu, boj. Ja som modrý, nie? Ja som modrý, jebe, ty si červený. Nara.
Pozri sa, že loď normálne lieta, ty kokot píčoviny robí. To čo je? To čo je, kurva? Dobre, no. Ako pohoda, no. To čo ako kurva malo byť? Ty máš vrtuľník? Normálne aj 13 do vrtuľníka. Čím sa dá zmeniť postavička, ktorú chcem hrať? Nedá. Nedá? Aha. Jetpack bol kde? Haló. Bebigo. Pepneš si skurvenec, vypadne odo mňa. Tada. Loza, nechaj na pokoji, kurva. Čo ti je, ale ja tu nič nemám iné. Haló. To čo robí? Ja dám brokovnicu alebo niečo! To sa nedá ovládať táto skurvená hra, chápeš to? Boha, to je... Zola by si takú najebal. Že sa to nedá ovládať, ty kokot. Jak... bože môj, ty... Ja nemáš nervy, ne? Drž piču. Nefér pičovina skurvená, keď to nevieš ovládať, chápeš? Dal som bazuku a lietal som, ty koho pritom si predstav, to čo za pičovinu. Čo? Nás netrapí, či? Ja neviem, ja tam ani nevidím. Pekne. Kokot, teraz pôjde isto kdo? Maestro. Ježiši Maria. No poď, Žolo. Dobre. To asi moc nespravím, že? V tomto. Poďám sa asi, jak si... Dobre, no. Však to pohoda. Space daj. Space? Nie, už keď dajte. Ty idiot skurvený! Žolický skurvenec. Že space daj, ty kokot! Ale keď letíš, ty kokot. No boj. Je tam rezda, alebo není do píče. Rezval som si podložku, jak som tu kružil s Simonim. No boj. Maestro. Do roboty. To je ty kokot, aha. Čare mare. To čo je? Ale choď do biče, to mi nehovor, že máš tank. Pekne. Pekne, Žolo. Dobre. Ja som nevedel, že tam sa dá nastúpiť až teraz. Maestro, poď ty, nebuď kúva po braňu. Chcel by som ťa ako zajebať niečím, ty kokot, chápeš? To asi nie. Aha, čo mám spraviť, kurva? Ta, počúvaj, to je taká priebaná hra, ty kokot skurvený. To je tak jeble. Ja som vral iba sebe, hej? Nie. Jak som mohol sám seba trafiť onou? Baseballkou mi povedz. Počúvaj, lebo vo Wormsoch sa skakalo shiftom. Čím tu teraz skáčem, Žolo, povedz mi. Ja tiež neviem. Asi enter. Takže ty nevieš? Asi enter, no. Takže ty mi to nechceš iba povedať, takže ty vieš čím. Enter asi, zlato dajsť, ja neviem. Daj enter do piče, ukáž mi to. Jebe, tak to, to som ako nevypočítal, no. To ako... Zobral si mi 61, takže sa kľudni. Jo, Morky, vidím ťa späť, kápo. 14 rokov, to už je dosť, no. Purple light, ty kokot. To čo robím? Dvacat som ti zobral! Tak helikoptera ti strelala do hlavy. A zobral ti to 20, hej? Dosť dobre, kápo, dosť dobre, no. Pekne. No poj. To vyhrám, Žolo. Ty už máš aleluju, tak to choď do piče. Do dne asi piči, že? Ak to trafím, tak asi hej, no. Ty koľko rukáš? 3, 2, 1. 3, 2, 1? Presne.
Čo ti jebe? Slabý Dodien skurvený, pozri sa. Jak dostal lapky, čo? Čo ti jebe? To takto presne si mu tam jebol. No poď kdo? Hraj. Maestro. A čo mám teraz spraviť, mi povedz. Zakričal idiot? To som koľko ich zajebal svojich teraz. Ja mám Poliakov, počuješ? Hej, počul som. Aha. Čo to máš? Čo mi jeblo? Čo ti jebe? Takéto píčoviny ti to dáva? To je dosť, ty kokot. Čože? Dojde teraz. Bex, no poď. Kde som? Dobre. Dobre. Drž píču. Drž hubu teraz! Dobre, no. Koľko som ti ubral? 18. Čo ti jebe, tak to mi ani nehovor. Ty. Chat, nebudeme sa na to baviť, dobre? To čo robíš? Pohodička, takže mám posledného? To som prehral? Čo ti jebe? Však ale kokot, ty tam máš 10 hodín, poď ešte raz. Ja som hral jednu hru, jebe ti. Ale prestaň, pohoda. No, bože. Koľkých som zajebal? Jedného jediného, ty kokot, chápeš? No boj, daj mi invite hneď. Tak si tam? Nie. No dám, tak boj. Ja dám jednu mapu. Daj jednu mapu a dívaj sa. Team Cactus je ready, boj. A ja? Hlavám do god. Sa snaž. Už to mám, to nestresuj. Teraz to bude pohodička. Už nič na to vláda, chápeš? Ukážu som hneď tu, veď čo? Čo je toto? Neviem. Ty koja, že som... To čo som spravil? Dobre, no. Tak to som ani nechcel spraviť, ja som sa chcel iba zachytiť, chápeš? Neviem, čo sa stalo teraz. To je na tom najväčšia jeba. Ja som myslel, že padem na tej vody s tým robotom, ty kokot. To ti hovorím, že by som vypol stream hneď. Kde si, ty kokot? Zrúbkoš! Zrúbkoš! Dobre, aká grafika tu je, ty kokot, pekná. Pozri sa. Kam sa zletíš, do píče? Čo mu tam spravíš, ty kokotko? Nie! Nestiel som nič. Nič? Buj rád, nič. Ty kokot. Buj rád do piče. No tam nejdeš tam. Čo mám spraviť? Ty buzera. Uberal ti to niečo? Asi je, ja neviem. No, čo si, hej, do piče. Kokot celkom dosť, ty kokot. Koľko si mi zajebal? Ja neviem, málo asi. 50? Á, pohodička, s tým viem pracovať.
No poj, maestro, je to na tebe teraz, ty kokos, no poj. A poď si nepovíždi, však. Kde si, kurva? Ticho. Uzi jetpack. Aha, tu si bol? Nechaj ma tam, kurva. Nezajebávaj ma. Bude to iba do jednej strany? To je iba do jednej strany! Drž píču, ty idiot. To keby viem, že to je do jednej strany, tak tam asi nejdem, vieš? Dobre, no. Pohodička. Dal som ti proste priestor, že môžeš ísť. A idem, no. Pozri sa, kde to padne. Pozri sa, kde to padne, ty skurvený šťastný. Počúvaš, Joel, ty si najšťastnejší na svete. Kam je to tá lekárnička? Kto to bol, maestro? Ja ho zajebem. Braňoj sa tam začúpil dole, no boj. Čo mu spravíš? Ja neviem, ty kokot ešte. Ukáž? Do roboty! Do roboty? Ty kokot, to bola celkom raná do píče. 65? No ukáž, za ktorého idem. Za neho, ale do píče. Kurva. Ukáž? Kam ideš? Hej. Neviem, kam idem. Drž piču. Chcel som ísť pre tú lekárničku, len som zabudol, kde je, chápeš? Drž piču. Zase práce? To máš čo, tank? Hej, no. Jasné. Skoku. Čo ti jebe? To čo robíš? To keby ma zajebeš, tak ti hovorím, že sme skončili spolu. To bola halus, no. To som len skúšal. No pojde mi to vidieť nejakého červíka, ty kokot. To vpravo dole by bolo najlepšie, nech sa ti zbavím niekoho. To vpravo dole ti dá. Ne? No, však to je postupne. Čo robíš? Kľudni sa, Žolko. Čiže ja tu mám pre teba... dynamit. Dynamit? Prečo tam, že si... Asi aj ty pričoval, no. Čo? Tak nie. Pohodička, kápo. Dobre. Ja to berem. No poj. No poj, teraz sa ukáž, kamaráde. No idem. No poj. To mi ho nechci zobrať tú zbran, že nie. Jak tam skočím, ty kokol? Dobre, no. Pekne. No jasne, ale počúva, ja keby to spravím, tak mi to ubere HP a už začínaš ty, nie ja. Nie! Pekne. 6 sekúnd, kamaráde, nezdíhaš nič, jeb na to. Jeb na to. 4. Boha, Žolo. Slabý som, no. Teraz by mali ísť do Den, nie? Do Den, poj, spolu to dáme. Vždy tam dáva. Neviem. Tretie medničky. Ja, lebo ja isto. Myslíš? Mám ísť preto? Alebo strel do nej. Ty skurvenec. Čo ti jebe? A jen to ty. Kde ho máš? Jebol do vody, skurvenec. No. Ty, koko, dobre. A neviem, čo som zoberal, ja som neviem, čo som... To bolo čo? Čo teraz stalo? Čo tam vybuchlo? Neviem. No a? Jak nič? Dodien celkom šéf do píče. To je ale, že tam môže hrať ranked normálne, vieš? Online proti bláznom. Takéto... Čo ti jebe? To si musel mieriť dobre a kokot, aby si to dokázal to, že? Normálne dva postavy. Jako nesaš robí ho odjebať pálkou? Čo ja viem? Potom by si musel dobrať ten... tú bedničku, vieš, čiže to bolo. Ok, kam mám ísť? A čo ti dala tie bedničky? Neviem, čo mi dala.
Ako desi ty? Žolo desi ty? Na druhé straně mapy. Nie, ale to je to helikoptery. Počíš tam? Neviem. Neviem, proste nevidel som na ktorej strane si, vieš? Však je by ťa reál, nevidím. Aha, tu si až úplne vľavo, to je jaké obrovské potom týko. Aha, to sa dá odzumovať. Až teraz myslím, že možno sa dá odzumovať. Táto mapa skurvená. Pekne, no. Tak ja som to mal zazumované, takto som hral. Čo ti jebe? To ako len tak tak? No, ešte to tam letelo, ty kokos. Keď pojem ranke, tak to vyhráme, ak nič proti tomu buzerantovi. Že len ma stream snipuje čec. No poď za Bexa. Za toho asi nie, no. Za toho by som sa mal asi odportovať preč. Old lady. A možno by som to mohol nehať aj. Ukáž. Robíš? Ako neviem. A. Proste tam bola veža, proste, rozumieš? Čo ti jebe, videli ste to? Čo to bolo za shit? No ukáž. No jasné, ale tebe to vyjde. To podľa mňa nič nebere táto raketa, aj tak. 19. Slabúčka však. Teraz je do maestro za mi začí. Do dien, nie? Neviem. Do dien do piče. Dobre? Aha. Dobre no, však ako pohodička. Pohoda! Pohoda! Chcem sa vyhodiť z toho tanku. Čo ti jebe? Ten tank je jebaj ako kot. No poj maestro, ideme na to. 8. No poj maestri, ideme na to. Lekárnica? No, tak tam asi pôjdem, no. Noho, tak to asi nie. To čo je? Dobre, no. Takže sa nemôžem hýbať z toho, hej? Pohoda? Žolo? Dobre, pohodička, ja som spokojný a ty. Ako nemôžem sa z toho hýbať, ty kokot? Dobre, no. Však ako pohoda. Hore, nie na... Jaj? Dojebalo to nejaká, alebo nedojebalo? Že 32. Tak to som sa dogrzal. Ja som našiel, normálne si predstav, že som v helikoptere a nemôžem si ho zlietnúť, ty kokot. Čo? Niečo ma tu fužere, ty kokot, v tejto izbe. Ja neviem, čo tam mám hodiť, ty kokot. Kto dvie na výskut hodí niečo? Piči. Rozbavka! Rozbavka. Gáš? Piriri! Nič, že? Asi nič, tá helikoptera je ty koko normálne. Dobre, no, vybuchla mi na hlave. Čo ti jebe, tak ono mi... Počúvaj, Žolo, ty si tak šťastný potkan, že to je neskutočné. Nemôžem ani tu toľko šťastia. Vieš, v hrách, ty horak, ty. Keby som bol ja, tak to vyhráš? Myslíš, že keby som ťa mal, tak vyhrám? Čo ja viem, do piče? Potreba by som chcel dozobrať asi... Jetpack už nemám, čo? Dobre. Airstrike nemám tiež. Takže ja tu nemám čo spraviť, hej? Myslíš povedať. To je pohoda, nie, Žolo? Možno teleport nejaký, niekam. Má tu leka, ty skurvenec. Ale to ma odstrelíš do piče, vieš. Tak to ťa odstrelím, to hovor. To je jeble. Prečo som nič...
Počúvaj ma. Klikol som a normálne sa kúvam, že prečo iba mi to červenalo to tlačítko. A ja že, však sa teleportne, nie? A nič sa nestalo. Pekne, no. Áno. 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 Pekne, no. Počúvaj. Žolík tam má tank a ja tu mám normálne, že... To si čo spravil? No. A vieš, čo mi dalo? Padák. Padák mi dalo. Dobre, ešte do dentúra normálne. Tak som klikol, ale zostalo to červené. Haló? Dvakrát enter. Vlastne. Vybuch! Pekne, ty skurvený kokot. Tam máš ty žebrak skurvený. Čo ti jebe? Lebo ja mám smolu jak kokot. Dodeň ti do piče. Poď bazuku a vietor. Tam je vietor, ale on ti to odplachte, vypočtej to, poď. No, to bude dobré, poď. No. Dobre. Dobre. Nevravím, že to tiež ide do piče. Ako, ja ti poviem, 75 si zoberem. Prosím, toto nie je možné, ty kokot. Chápeš? Toto není možné. Jedy 20 mesiacov, ja jeden čas tak strašne letí reská, ako už sme starí kohodí, kábu. Veľké díky, kábu, veľké díky, dám späť. A Morky zík za 14 mesiacov a Andy zík za 20. Počúvaj, vieš čo bola pičovina, že ja som naportoval na lekárničku a majú to nezobralo, chápeš? Dodien retardovaný idiot. Čiže proste nejaké dodien mega lul do chatu? Pošpieš sa! Nie ku mne, prosím. Nie, nie, nie. No? Boha jeho, 18. No, to je pohodička. Ja neviem, ak sa mám k tebe dostať, ty kočulo, chápeš? No, veď ani ja k tebe už. To je piči. To je jen rip, rest uncu. Čo robíš, sportuješ sa? Vyšie. To by červené. Čo si zobral? Doggy phone battery, neviem čo to kurva je. To ja neviem. No poj. Ukáž sa žolo. Vôbec neviem čo ti mám spraviť. Ako ja nemám ani jetpack, ani nič, rozumieš? Ja nemám nič už. To je čo? To ešte takéto veci máš, ako myslíš povedať? Tak ako mal si... Jak sa to volalo? Jak sa to volalo? Tá raketa posledná. Posledná raketa? Ne. To mám veravý. No ukáž, posledná raketa? Nie, tá je, Beti. Raketa je tam v strede, či čo to je. Bazooka, alebo čo to je. Bazooka. Tam maximálne tie airstrikey, aké to pičenie, tak je, bola stred, no. Airstrike, jak si mal, tak v strede bola taká jedna. Toto asi. No. Bunker Buster? Hej. Ako neviem, či by si mal ísť. Matky piči kurvy, chápeš? Tak tento asi neprežil. Prosím, nech ho to zajebe. Prosím! No jasné! Dva! Aha. Lekárnica, poď. Super. Super. Napšut. Napšut. Poď, Jolik. Z
Šťastíčka. Počkej, jak u tebe zobere a mění, tak se to grzám. Já nevím, no. Já nevím, no. Prostě jako... Je to jako pohodička, no. Ukaž svoj skill. Čo, jako nič nemôžeme ďalej spraviť, chápeš? Jediné, čo môžeme skúsiť, je ťaľ tam nejako hodiť onu. Dobre, nie? To asi nie, no. Nemôžem nič ďalej spraviť. Fatálne. Fatálne. Povedz mamke, že je tá hra k tebe zlá, Viktor. Do píče to vôbec možné. 2 HP, kurdy by si mal normálne, ježiš. Keby tohto buzrán tak, keby ti dalo o 2 HP viac, tak vyhrám tú hru, si predstav. No, to 100% nejako. To čo bolo? Kde si? To on zomrel? Na tebou. Ja ho tam nevidím. Drž píču. Proste, a ja to jebem. Ja dobre vypínam tu hneď, po tejto hre už to vypínam do píče, tu čo nehrám. Nikdy už nehrám, už včera ani mi nehovoríte, že mám ísť na nejakých Warzone vyjebaných. Poďneš sa, hodí to granát pod nohy, ty kokoj, poďneš sa na lekárničku, nedáti ju. Žolo sa, poďneš na lekárničku, dám ju. Choď do piče, mám robota, s ktorým sa nedá vyjsť hore, on má tank. Unavený som z tej hry a kokot, chlapci, to je normálne, to je horšie, ako Dark Souls 3, keď som hral, ty kokot. No jasné. Kokot. To... Dobre, no. To čo je kurva? A to ako dokedy bude padať? A to odkiaľ máš takúto vec mi povedz? Počúvaj, Žolo. Choď, vieš, že mne padlo z krabičky? Mne padla z krabičky normálne, že baterka, ty skurvený kokot, a tebe padne hen taký klokan. Vyjebany. Poveď ďalšiu. Boj ešte jednu. No boj ešte jednu. Čo bolo? Potrebujem sa jednu farbu asi, nedá sa. A vieš, čo tam daj? Daj tam nejakú schému, daj tam nejakú, ja neviem, pro, alebo neviem, máme všetky zbrane na začiatku hneď, či nie? Ja neviem, to nie, toto je lepšie. Rozmýšľať, vieš, pri tej hre. Aha, rozmýšľať, nej no. No poď, štart, ready. Ja som dal ready? Už. A ja som dával, ty si nedal. Som zvedavý, teraz to dám. Ale to je aké opäť ten kloka, keď tam boli trajaci, zober. No, čo to je v píči. Aha. Tank hneď padá, čo ti je. No však ale pri teba, vieš, to je na to najlepšie, že pri teba padne. Jež, tak tu zbro. Kde si? Ja nevidím kurva rest. Čo ťa aj do toho kurva, kde ja som, ty hnusný kokot? Maestro? Aha, tam si, ty kokot. Voda, mi tam nejdeš hneď. Dobre. Pesa. Kurvenček pojebaný. Koľko ti to ujebalo? 65? Príjemné, začína to celkom dobre. Nie takto z hurta. Tak je. To ja tu nikoho nemám, jebe ti. No hraj, žolíček, ty kokotko. Čo mám spraviť? No hraj. Ďalej nič tu nemám, jebe ti. Nič, proste nič tu nemám. Tak hoď nejakú píčovinu, granát. Ruchy. Nič tu nemám. A pozri sa, snajpera, že presne? To nie je snajpera asi, no. Prečo raz? Pekne, dvakrát svojho. Dvakrát svojho trápiť je celkom malus, no. S tým som ako nerátal, ale pohoda. 8? No pohme. Za koho hrám? Za tohto? Mohol by som možno ešte spraviť. Máš tam kaktus. Kam ideš, ty skurvenček? Nie, nechodím. Nie.
Koľko mu to zobralo? 46 len? Ja som dala stánkom do hrudníka, ty korán, 46? A bráňo môj sa tam jaký schovaný do piče? Ktorý ide? Jazz. Nejaký jazz. Ja ho nemám. Jo, Fubik, vidám späť kápo, díky za 7 mesiacov, starý. Vidám späť kápo a NDS raz dík za 20 kápo, si šéf. Si kurva skala. NDSK. No pojď, Lukáš. Pekne. Ty koko, dobre. Jo, priebaný, 3 mesiace, už nikdy pleb, resgrc. Kápo, ďakuj. To ako čo malo byť? To ako čo malo byť? Teraz je maestro, či? No a? Maestrič? Maestrič? Nie, že necháš, ty sa snáš, kamarátko. To je na to, na takéto veci. Ty sa len proste snáš a pohodička. Dobre no. DOBRE! Aj za tebi sa mal snažiť. Drž hubu. Fatálne. Fatálne, tyko, lebo počúvaj. Mne normálne v sekunde sa mi vietor na plnú piču dal doľava, úplne si predstav. Ideme sa schovať? Schovenkať sa ideme, žoličko? Hľadám niečo dobré. Spretne. Spretňa. Dobra, teraz je zrovna bráňo, takže ti tam hneď aj najbím, čo si. Čo si zobral? Čo si zobral? Baterku. Tak ti treba, ty skurvenčok. Čo je to za baterka, ty kokoc? Neviem, neskúšal som to. A ten osol bol najväčšia jeba, ale čo si pustil? Dobre, čo mám dobre, čo mám dobre, čo mám dobre? Čo je najsilnejšie z týchto vecí? Nemám ani dynamit, ani nič, rozumieš? Cluster bomby, čo? Dávaj ovcu. Dobre. Ops, dobre. Ešte skočím za tebou dole, nie? 61? Yo, Ricardo! Ready V, veľký dík starý, vidíme späť, bro. Jak sa máš, kápo, jak sa máš? No boj. Ukáž sa, Žolo. No ukáž, že máš za zbraničku, kamarátko. Koľko bere? 63. Teraz keby ide Bex, teraz by mali ísť Bex, nie? Asi no. No, dobre. Bex, so čím ho zajebeme, kurva? Brokovnica, poď. S brokovnicou ťa netrafím, ty kokotko. Trafíš. A nezobere 35, dívaj sa. Díky za možnosť zbierať rest. Rest, čo si ticho? Haló? Kamarát. Hraj, jeb na to. Gotový do služby. Kokotek. Tank čo, ako neskápe nikdy? Jeb na to. Čo ti jebe? Tak ako z brokovnice na meter. Na meter, ty kokot. Dobre. Dobre? Dobre? Koľko ti to zobral, Lukáš? 0? 15? 15, ty kokot. Ale poj, pohoda, nevzdávame sa. Zemiak, čau.
Čo robíš, kurva? Počkej, ti hovorím, že keby s týmto tankom do teba najebem... Koľko to zobralo? Ty máš, ty kokot. No poj. No poj, ty kokot, idem ťa rozjebať. Teraz ide kdo bráne môj si, alebo maestro, maestro. OK, berem toto. Niečo som získal, kečup, alebo niečo mám. No ja neviem, ty kokot. Ani to tu ale nikde není, chápeš, tejto píčovine. Haló? Bevígom! Nie, nie, tam mi nechoď. To mi nechaj žiť, prosím. No jasné, určite. To je ono, ty kokot. Čili se to? Přejmíte to. Dobré. Povedz mi, ale kdo, povedz mi, kdo má v tejto hre skurvené šťastie, žolo. Že ty tu máš 10 HPčkový kokota, ktorý mal byť mŕtvý a tebe sa vám spavne lekárnička. Nara. Pekne, no. Do roboty. Do roboty. Žolo, ale čože? Kokot, ale to sa stalo aj mne? Čo mi na to povie na tú brokovnicu skurvenú? Dobre, ale ty si ma mohol trafiť, ja už nie, potom vieš. Daj enter. A vidíš ty skurvenec, to čo mi tam pušťaš? Ty puzeranc. Koľko? Prosím, 35. Čo ty koko? Čo? Jak? Jak? Ty kokot. Proste 5 HP. Dobre no. Akože ako pora. Ako pora. Pekne žolo. Dobrý movement. No poj. Ktorý je teraz? Jak sa dá zmeniť na začiatku, povedz mi postavička, čím? To nedá, to ti random dáva. To tam, aha, Bex ide? Koko, že by? Že by tu tento normálne dokázal zomreť konečne? Litošti. Komšon. Ja ťa netrafím, žolo. Tam máš ty kokot. Tylko počekaj. Konečne do píče. Konečne, kurva, mu ten hnusný červ skapal. Pojebany. Čo teraz? Čakám. Neviem, na čo. Neviem, čo sa deje. Nemôžem nič robiť, môžem zahýbať s ním. Ja? Gotovi. Kam ideš? Za tými tvojimi skurvencami dvojma. Žolo. Počúvaj ma. Ja neviem, kto môže byť takýto šťastný kokot. Chlapci moji. Ešte aj tú lekárničku zajebel, chápeš? Čo ti jebe? Tak to ideme ešte aj prehrať túto hru? To ideme ešte aj prehrať túto hru? Prosím som sa dotkol stroja. Prosím sa dotkol stroja a nemohol som ťa zajebať, si predstav. To si ako ma mal asi vyhodiť z toho stroja najskôr.
Či? Dá? Aj cez to? Málo, ale vidíš? Aha, dobré no. Ha! No poj. Dojde Bex. A čo mám ako teraz spraviť? Poď. Jak ju to nezobere, tak sme skončili spolu. Jak ju... Zrazu! Koľko máš ty? Ty máš dvoch takýchto čurákov? Napšút! Napšút! No pojď, Jolmen. Jaj bože. Armagen, zobru nos. Ľudia, ktorý spadá, tak sa majte. Koľko je hodín vlastne? Čo ti jebe? To už je po 11. kurva. To asi takto nedám, či? Neviem, do píče. Vidieš tož? Si tam mal radšej portnúť, možno. Lebo mne pôjde teraz druhý, vieš? Alebo a máš pôdu. Alebo takto máš pôdu. 67, ale ja ti dám z vrchu a zoberie to 30, ty kokot. Ocky, z dobrú. Dobre, čo s týmto bláznom? Ukážem bedničke. V bedničke mám dynamit. Čo? Môžu potom patiť. Je to má 27. Airstrike. Musí to zomrieť, nehovorím, že to nezomrieť, je tá píčovina tvoja. Už asi musí skapať. Jasné, že som mu netrápil. To už som mŕtvý. Myslíš? Aspoň, že tak, no poj. No poj, jedna v jedna, Žolo. Jedna v jedna. Čo na teba teraz? Čo na teba? No. Gotové. To ako neviem. No poj skúsiť. Jedna v jedna, kurva. Deciduj se. Sprytně. Sprytná. To čo bolo? Je teleport? Čo si zobral? Ja neviem, nejakú ovečku skurvenú na nejaké lane. Na nejakú lane. Ovečku na lane? To asi rybno. Proste myslel som, že skočím niekde tam približne pod teba, vieš? Že ako aby si na mňa nedočiahol, ale... Aha, ja ešte môžem hrať? Oho. Prosím. Čo ti jebe? Ty skurvenec. Prosím. Kokot! Šťastný chovoj do píše. Čet, pokčem hneď. A nevieš ako. Toto bolo jednoduché, kokot. Už ďalšiu? No a čo, už som vyhral, už som po vode. Ale 2-1 je stále. To nevadí, Žolo, pohoda. Ja mám ešte ďalšie hry, čo musím zahrať, vieš? Možno ja na budúce. Bex je vševi a kokot. Dobre, na budúce môžeme zahrať, ty kokot. Ja idem teraz na ten skurvený room 2. Tadau. A potom mám nejakú... Čo ideš zírať? Ja si DBD musím dať rank 1, že vraj sa resetujú zajtra ranky. No, 13. Rýchlo rank 1 dopí. No, držím palce. Zatiaľ. Ja. Zatiaľ CS-ko, čo? ESEA. No, okej. Zatiaľ. Tadadau!